A teď už je čas přivítat našeho dnešního hosta. Je to rodák ze slovenského Prešova, který porazil Karla Gotta ve Slavíku. Už několik let v jedné ruce drží mikrofon, v druhé fotoaparát. Vítáme zpěváka Petra Nadě. Petře, dobrý den. Dobré ráno. Krásné ránko. Začneme krátkým rozstřelem, poprosíme velmi rychle odpovědi. Jste raní ptáče nebo noční sova? Sova. Kolik obvykle stáváte? Zhruba tak okolo 9:30. Dneska je výnimočný deň. Už mám minutu kyslíkovú bombu. Jedeme dál, káva nebo čaj? Káva. Mám ji pred sebou, ďakujem. Koukám, už cinkala. Lyžujete? Ne, už ne. Slovensko volilo, byl jste u voleb? Ano, samozrejme. Která deska vám naposledy udělala radost? Moja. To bolo rokmi overené. My sme natočili staré hity po novom, rokovejšie. Kouříte? Ne, ne. Pivo nebo víno? Radšej víno. Salát nebo steak? Steak. Chlap, jasne. A chyták na závier. Z ktorého roku je vaša písnička Láska je tu s námi? 1987. A my máme... Od vás oprafono 86. Přesne tak. Dobre, zahrajeme si. Dobré ráno vám přijí impulzovi. Petře, v 80. letech se bez vašeho plakátu neobešel žádný dětský pokoj. To je jasná věc. Kdy vy sám jste si uvědomil, že to prostě děláte dobře? Bylo to třeba v roce 85? Nikdy. Som nikdy, si to měl... Umelec nesmí být nikdy spokojný za sebou. To ale je... tak já napomínám. Bylo to třeba v tom roce 85, když jste porazil toho Karla Gotta ve Zlatém Slavíku? A já nejsem velmi anketový. Já skôr považujem si za úspech to, keď človek spieva a vidí tých ľudí spievať ďalej. Keď Láska je tu s nami. Práve teraz mixujeme DVDčko, zostrihávame DVDčko z minuloročného koncertu k 30. výročiu, to bol záverečný koncert turné. S Indigem. A včera som počúval túto pieseň, že je to strašne príjemné, že ja prestanem spievať a ľudia pokračujú ďalej. Mm-hmm. To je sen každého speváka. Proste mať také hity, ktoré spieva celá športová hala alebo tak ďalej. Každý zná. Každý zná. Takže to je najväčší úspech. 30. výročí. Co to pro vás znamená, ta 30? Je to jenom číslo, nebo si řeknete, jo, je to dobrý 30 let? Ja to tak nevnímam, ale je to dobrá mediálna príležitosť, pretože preto sme my robili vlastne aj to CDčko, čo som hovoril, rokmi overené. To po 30 rokoch, tak ako to hráme teraz. To sú to aj Kristinku sme na novo nahrali, aj ja neviem... Sme svoji, alebo ano. Tieto pesničky, tak sme nahrali na novo a umiestnili sme tam pesničku Agáty alebo Udobrenia, keď ľudia chcú. To je Udobrenia z 85. roku na novo, zo Slačky. Mm-hmm. Keď ľudia chcú, tak máme facebookovú stránku Peter Nad Music, tam si to môžu pozrieť, aj termíny. No a tá 30-ka je skôr taká príležitosť oslavovať, tak sme robili turné minulý rok. Mm-hmm. Petře, a nemáte strach natáčať hity, ktoré každý zná v určité podobie ponovu? Nie, prečo robiať? Bežne sa to robí vo svete. Ale přeci jenom ja nemám strach z ničoho. Nechtějí lidé slyšet původní verzi? To je každého záležitosť, ale myslím, že dobre reagujú fanúšikovia podľa tých komentov, čo sú a na YouTube. Takže dobré ohlasy. Dobré ohlasy na tie staré pesničky po novom. Zajímalo by mne, co vás baví teď víc, muzika nebo focení? Ja už tretí rok vlastne nefotím vôbec. Vôbec. Tá muzika tak zamestnáva, že tie koncertovania s kapelou aj sám, ja vystupujem aj sám aj s kapelou, že na to není času. Teraz... Ale to vôbec nevadí, my sa nejste, nebudeme na to focení ptát. Vás všichni znají jako zpěváka, ale už bylo řečeno, že jste i fotograf, i když teď tady máte tvůrčí pauzu. My jsme se dívali na vaše webové stránky a ty jsou vlastně plné ženských aktů, ale fotíte i muže, anebo třeba páry? Nie. Vůbec. A proč? Já jsem vyznavač ženské krásy, ale já fakt, že už 3 roky nefotím. Moje fotenie se teraz vlastně preorientovalo na to, že na té facebookové stránke, jak jsem hovoril fanušikom, dávám fotky, dáme k tomu to, co jsem cestoval po světě, tak různé jiné fotografie, nie akty, ale tak prostě využívám to, že viem pracovat s digitálnou technologiou a s fotkami velmi rýchlo, takže
Aj teraz je tam fotka z mobilu, jak som išiel sem do Rádia Impuls. Ne, ale skôr sa orientujem teraz na muziku, takže to využívam práve na tých v mojich stránkach facebookových. Mm-hmm. Tam dávam aj staré fotky, archívne fotky. Když se vrátíme k té ženské kráse, k těm modelkám, tak jaké parametry by měly splňovat pro ty akty tedy? Myslíte miery? Třeba 90-60-90. Ne, to umelecká fotka nie je o tom. Nie je o parametroch. Ani věk nehraje roli? Ne. Já si myslím, že umelecká fotka by mala vyrábať ticho. A mala by byť iluzórna, tak ako dobrá pieseň. Dobrá pieseň by mala byť iluzórna, pretože dobrá pieseň, dajme tomu v rádiu si pustíte, musí vám urobiť dobrú náladu. Pretože ľudia sú ráno v strese a tak ďalej, nakoniec vysielate tie pesničky, takže viete, jak to je. A umelecká fotka musí, čo sa týka ženy, očiarkovať jej krásu, jej dôstojnosť. Nesmie byť sexistická, ale môže niesť nejakú metaforu erotickú. Dnešné živé slova... Vy, jakožto známý zpěvák a tedy i fotograf, tak je to výhoda nebo handicap pro vás jako pro fotografa být zpěvák? No, to je krásná otázka. No. Ja keď som začal fotiť, áno, tak ľudia k tomu pristupujú, hlavne odborníci, akože veľmi skepticky. Pretože si povedal, no, spevák, ten má prachy na foťáky, tak teraz nás bude prúdiť to s svojimi fotkami. Preto ja som 3 roky fotil a som nikomu to neukazoval. Nezverejňoval som tie fotky. A až potom som urobil výstavu a myslím, že celkom dobré. Ja som vydal 2 knižky umeleckých fotiek. Jedna sa volá Book One a druhá sa volá Láskavé piesne. Vy ste říkal, že u nich sú i nejaké verše, je to tak? Áno. A ty ste psal básne. Áno, tak ja som textár svojich piesní, takže aj skladateľ. Takže ja robím aj poéziu, píšem takto po večeroch. No a to som spravil, vydal som kalendáre, takže ja si myslím, že mám za sebou 13 rokov práce s umeleckou fotkou, ale momentálne naozaj sa venujem hudbe, pretože ideme naplno, hráme koncerty s kapelou. Nakoniec, môžete si to pozrieť na nete. Petře, chodí vám textovky, nechodí ich málo, vybrali sme 2, tady je první. Dobrý den, Peterovi, zajímalo by mě, jakou hudbu a jaké zpěvačky, zpěváky si rád poslechne z české i zahraniční scény. Měl jste vzor idol, díky Gloria. Tak jak to je? Vzor idol, no, já jsem z té generace, kdy byl Bob Dylan, Beatles, taky ty naozajstné pesničky, které se hrají dodnes. No a koho si poslechnete rád dneska? Dneska já právě se zaoberám ženami. Ano. Já mám doma plný kufor žien. Ano. Tam jsou samé... Málo by umí říct. Ne, protože já sbírám CDčka, mám rád Karlu Bruni, například Sheryl Crow, Alanis Morissette, Joni Mitchell a tyto ženské, ten takzvaný ženský rok. A potom ještě jsou nové tváre, ako je, myslím, že Daniela Andrade, je to norská spevačka. Mám ju na Facebooku ako v lajkoch. Keď sa pozriete, fakt je to strašne nežné stvorenie a to je práve to ženské. To ja rád počúvam. Našeho posluchače Petra by zajímalo, jestli vás neláká muzikál. Nie. Ale je pravda, že Jano Ďurovčík, okrem toho, že je to známy režisér a choreograf a autor muzikálov, tak on z mojich piesní napísal muzikál, ktorý sa hral dokonca 3 divadelné sezóny, volá sa Čajočky. To sú niečo pre preklade ako Rošťandy. Kde sa hral? V Bratislave? V Bratislave sa hral a práve teraz pán Lichtenberg si zobral výber mojich piesní a chce ich zapasovať do muzikálu takisto, takže... Tak to si máme na co tešiť. Ja moc muzikály, Janek Ledecký, môj kamarát mi hovorí, že ty si blázon, že prečo neurobíš muzikál? Neviem, ja to tak necítim. A chodíte na muzikály, dívať sa? Bol som na Hamletovi, Jankovom, veľmi dobre, veľmi dobre. A Petře, vy ste z Bystře, když ste slyšel svoju písničku o Nohavičky vlaju. Proč? No, pretože vy máte tú tému o parkovaní.
v Prahe. Ano, ano. A toto je pesnička, ktorá, na ktorú musíte mať rýchlosť, že, lebo keď nohavičky, kalhotky vlajú na anténe auta, tak to nejde pri parkovaní na modrej zóne. Jak to ne. A vy už jste mi krásne nahrali, ja sa hneď zeptám. Vy ste pôvodne z Prešova, žijete v Praze, Bratislavě, musíte mít náročnou logistiku. Jaký jste řidič? Pokojný. Já mám aj pesničku, která se volá Len pomaly. Mm-hmm. S tím, že vlastně je to o tom, že chceli jsme být slobodní a žijeme tak rychle, že jsme předbehli aj tu slobodu. No, a takže já jsem pomalý. Pomalý, rozvážný, protože jak to chcem prežiť, pod, už vlastně 32. rok jsem na cestách, takže musím jazdit rozumně. Znamená to, že nikdy neplatíte pokuty? Za parkovanie. Za rýchlosť. Zónám. Naposledy chceli mi dať rýchlosť, keď u vás vyhlásili večer v správach a ja som bol na hoteli, nepozeral som správy, že už je v obci, ve vesnici, že je, myslím si, že 50-ka a ja som sa 40-kou. A oni mi chceli dať pokutu, že idem pomaly. Pomalou jízdu. Pomaly. No a když se teda, Petře, někam přesouváte na vystoupení, spoleháte na nějakou moderní techniku, třeba na aplikaci Waze, anebo saháte po autoatlase? No, to co, tejto nadávky jsem nerozumel, ale... To je naše dopravní aplikace, skvělá. Já vím, Windows 10, počul jsem v reklame. To je zase něco jiného. Ale dobře, musíme hodně moderní, co vy, ten autoatlas nebo aplikace? Ne, no já používám navigáciu. Ale nie vždy platí, pretože navigácia má niekoľko výkladov, jak sa tam dostať a častokrát v Prahe, keď chodím, lebo Prahu poznám z pamäti, takže ona mi hovorí, odbočte v Lavorevnotovej, víš, že jo. Určite. Bavili sme sa o parkování. Kdo parkuje líp, muži nebo ženy? Odpoviem vtipom. Môžem? Rozhodne. Manželovi príde SMS-ka od manželky, že miláčik, zmenila som náš víkendový program. Nepôjdeme k mojej mame na obed, ale ja navarím krásny obed a večer ťa pozývam do kina a na večeru a urobíme si romantickú noc pri šampanskom. Už sa chladí, milujem ťa. A on jej odpovie, jak moc? A ona mu odpovie, nemoc, iba pravý blinker, zadní zrcátko a pravý bok. Rozumím, rozumím. Petr Nač, Impulzový. Petře, přichází vám další textovky, ptá se Fanda ze Studu, kterou svou písničku máte nejradši a je nějaká, které se radši už vyhýbáte? Tak já nevyhýbám se žádnej, lebo tak... No, živí ma to a mám radosť, je to krásna trafika, ale najradšej mám vždycky z toho posledného albumu, teraz ten album Rok mi overené, tam som naspíval znova pesničku Agáty, to je v češtine Akáty a tá je tá moja srdcová záležitosť. Je to pieseň len s klavírom. Keby ľudia chceli vedieť, ktorá to je, tak máme facebookovú stránku Petr Nač Music, tam je videoklip. Teda i další textovka se týká vašich skladeb, tentokrát nových. Ptá se Pavel Joukl z Kladna, kdy se může těšit na vaše nové skladby, protože vaše texty jsou většinou silné a úžasné. Ďakujem pekne. No. Robím práve na novom albume, takže asi to možno bude... tak na konci roka alebo budúci rok. Ja si dávam na čas, lebo je zbytočné točiť v mojej situácii každý rok album. Počkáme si. Náš dnešní host, zpěvák Petr Nač. Děkuji, Petře, že jste přišel. Děkujem krásne. Rádi vás zase uvidíme. Naschledanou. Naschledanou. Pekne.